Zase crewmate, ja si ten impostor nebudem v živote. No, tak chcel by som sa vyjadriť k tomu, že išiel som robiť do neviem ktoré... Počkaj, musím pozrieť. Neviem, či to... Tuším, to bola admin roomka a tam som išiel robiť elektriku. A bol tam Milanko, bol som tam ja, bol tam Murphy a bol tam Blackrow, myslím. A Murphy tam pri mne tak stál podozrivo, ale nezabil ma. Rýchlo som utekol radšej. Ale potom sa zrazu vypli elektrika, svetla. Odišiel aj Blackrow, aj Murphy a ostal som tam len ja, došiel tam ešte naspäť Milánko a ten ma hantil jak kokot. Kamoško, ty si ma tak naháňal cez celú onu, cez celú túto pičovinku. Ja som rýchlo išiel do kafetírky a rýchlo som išiel nahlásiť, že podľa mňa to je Milánko, lebo ty kokot, ten ma tak Avat, hantil. otázka, Nie, som si otázka, rozžeral. otázka. Si si istý, že to je adminka? Nevolala sa inak tá miestnosť? Daj si tabulátor. Neviem, ja už som pri, ja už som v kafetérke, takže neviem, ale robil som tam elektriku, kde sme to boli? Nebola to adminka? Nie, Ne, lebo ja bolo. akurát Bolo na navigačná? adminku. Navigačná, navigačná. Navigačná to bola asi, že? Tam sme Hej, boli hej, no. všetci. Áno, tak v navigačnej a počúvaj, jak sme išli, ja som išiel, z navi... neviem kam ste išli vy, ale Milánko sa vrátil, ja som to tam obiehal, ja sa vypli svetla, išiel som sa rýchlo schovať, lebo som mal cítiť, že Vlado z vás dojde a prijebe ma. A Milanko došiel a ten ma v tej teme hantil ako kot, ja som ho videl len jak ten tieň ide za mnou na tom kúsku svetla a rýchlo som utekal dolom cez shields okolo storageu a hore do kafetierky, rýchlo som to išiel oznámiť, že ty kokot, on ma chce priebať 100%. No ale a Blackrow zistil som, bude že niekde volá kde je potučko, nebo mŕtvy, tam, nebo neviem, vypadá. Takže koku, ja som sa ani, ma ja som, snažíš furt vyhodit a vôbec sa mi to nelíbí. Hej, ale a kde byl Mailor, kde byl Mailor? Mailor neviem, Zaj, i vôbec nás neviem. tam bolo třeba 5 v tý místnosti, ja som tam bol s váma, ze všema. Nebolo nás tam 14, ty Nie, aj Avaquin tam bol, tam bolo to viacerý. Navigačne. Ale Mailor ale, tam nebyl ale nikde. Nebol, ale Blackrow tam bol s nami. Ja bol lower engine. S Mailorom sme robili task. A vidím, že Blackrow je mŕtvy, podľa mňa to je... Keď som robil task. Podľa mňa to je Milanko, nechcem akože, nejdem montovať, ale... Tri tasky som robil. Skipuj. Koľko ty sa mi nelíbíš, vole. Ja som zavlačil skip ešte. Je to Mailor Iveson. Ale oni neboli pri onom, pri Blackrowovi, podľa mňa. Však ale keď vybeháte niekde na polke mapy a my sme niekde inde, tak musíme to byť my, alebo čo? Tu nejako veľa ľudí zdochýňa. No dával som report, lebo sme, alebo teda vidím, že to dala si Ogi skorej, ale Avaquin bola mŕtva pri elektrike. A ja som išiel s Kukum a s Ogim. A Filo to nemohol byť, lebo si ja som išiel s Filom z vrchu od Medbayky, jak je scan a myslím, že sa skenoval, ale ja som odchádzal, ja som tam prišiel, keď už Filo odchádzal, takže neviem, že či sa oskenoval. Hej, hej, mal som to tam, ten prvý scan? Task, no. ten zároveň. A ja som išiel do Midbay, takže... Filo to asi... Ja bol teď konu reaktoru. S Mailorom som bol, s Mailorom som bol, som tam udial takový ty čtverečky, nejaký jas.
to tam dělá. Já dělal číslička. Já bych se chtěl zeptat jenom Epsona v rychlosti. Filo, měl jsi benzín? Nemal jsem benzín, já jsem šel do elektriky, lebo se vyply světla. Jo, ale jako v minulém kole nebo takhle, jestli jsi měl task benzín. Netuším. Já jdem postupně, najskôr jsem byl v reaktore s Mailorom a potom jsem išel teraz, čo jsem běhal a byl jsem v té medbejke, či čo to bylo, tam jsem si robil ten zelený sken a išel jsem potom s vami a išel jsem k elektrike. Ale proč si išel až tak daleko do elektriky? Já jsem išel celý čas s tebou, jakože může to být podozřivé, že máš podozřívat, že jsem tě hantil, ale jsem si tam tak čekoval. Ale mě stále vrta hlavou, počkaj, Mailor byl Milanko s tebou celý čas, když on nezabil Belkrova a Ava Queen. Mailor. Čo já? No, že či Milanko bol celý čas s tebou, keďže zabil podľa mňa Blackrova a neviem kto zabil Ava Queen, ale Filo to nemohol byť, lebo on išiel so mnou, aj Ogi. Takže sme sa tam stretli na polceste. No, ale alebo teda Blackrova... Ogi to mohol byť kvázi, Ogi to mohol byť, lebo celý čas, celý čas se mnou nebyl, ale když jsem odcházel z reaktoru, tak jsem šel do té security se podívat. Ano. A za tu dobu by to nestihl to, tam doběhnout a zabít. Tak podle mě tak to bude Ogi. Bude to, určitě to bude Ogi, lebo on se odtěl... Ty si tam... A on to nahlásil, že jo? On tam byl jako hej, první. Ale já jsem tam byl úplně prvý, len já jsem klikal to report, či čo to je, ale vidím, že to dá logisko, jako já. Počkej, rychlo, počúvaj, rychlo, Filo, on se odtěl vracal, že? A potom já nevím, ale dám Ogi ho teda. Ok, Ogi. Je to Epson a Mailor, je to Epson a Mailor. Tak jste prohráli. Jasné. No, prohráli jste. Jasné, ty šťanka. No, vidíš. Důvod? Důvod, Mailor, čo si robil v medbay? Otázka, otázka. Úkol, třeba. Aký? Proč se na to ptáš? Jako? Pýtam se, odpověď. Hele, ty jsi za mnou přišel a byl jsi jediný, kdo běžel se mnou. Ano, lebo išel jsem si dokončit quest, lebo akorát mi tam skončili tyto skúmavky. A keďže ja mám jo, ten ja quest, nemôžeš ho mať ty! Ale môžu, vole. Nemôžeš mať! Je to Mailor, druhý impostor. To je Mailor, je to on určite. Prejebanec. Je to Mailor. Hej, určite, keďže on je. Že proč? Jaký tasky tam mal? Proč? Nezdržuj to. Mailor, vyvoutuj niekoho teda. Kto to mohol byť podľa teba? Povedz. Milanko. A ja si myslím, že to je Milanko. To sme museli vyhrať toto. Dúfam. Ale logiku mi to dáva. Prečo by tam išiel? Ale čo? Píče, tak to je Milan. Isto je to Milan. Tak to má ešte ono. Ja sa nemôžem hejbať. Preto. Nebudeme hovoriť. Bo ja zda by si mal ísť. Ano. Stlač to! Je to F. Chalani.
Počúvaš, došiel, došiel som do tej onej kafeterky, či tá hlavná miestnosť, čo tam je, bol som tam len ja, Murphy a Milanko. A zrazu pozerám mŕtvola, tak som klikal. Report. Počkaj. Filo, odkiaľ si išiel? Z Medbeje. Okolo Medbeje som prebehoval, lebo som behal, videl som teba zeleného, videl som ťa, ak si tam robil nejaký task. Išiel som do stredu do tej kafeterky a bol tam Murphy a Milanko. A v tom zrazu len pozerám, že je mŕtvý. Pokud chceš vyhrať, Kuku, pokud chceš vyhrať. To F-ko. Ver mi. Zabil ho. Dobre, ale prečo by som mal veriť tebe? Čo sa tam stalo? Povedz mi. No tak ako je to tvrzí proti tvrzení. Ako ja som bežel, furt sa biehal s Murphym. Beželi sme do stredu, on ho zavol přímo přede mnou. Tak som to reportnul a musím ti proste, teď musíš vieriť, Kuku. Teď do tých svi nevieril, tak teď mi vieš a reporti ho. Však keby mám byť impostor, ale hovorím, videl som to, jak si bol v reaktore, alebo kde si bol, Maťo. Prebehol som okolo teba, videl som, že si zelená farba. Išiel som do tej kafeterky a vidím, že sú tam oni dvaja zrazu mŕtvola. Hej, presne, lebo... Je to čudné, lebo... Nie, nie! A ešte zvolal emergency meeting a napoky, aby to hodila na. Prosím. Ne, to je úplne... Prosím, Maťo! Kde bol mŕtvý Marv? Kde bol jeho? V strede pri tom stoliku. A v strede u toho stoliku. Tam bol priamo přede mnou. Přímo přede mnou ho zabil. Pred mnou očima. To môžem ísť aj ja povedať. Ty si tam čo robil s Marvim celý čas, ale teda keď si s ním chodil? No ja som biehal s ním, ja som se bavil život. A prečo si teda nerobil nejaké tásky? Jaké tásky si robil? Já jsem běžel, já jsem běžel tam do elektřiny, tam to zrovna dodělal Murphy, tak jsme běželi spolu na střed a zrovna jsem tam objevil F. A zabil ho. Jaký si robil poslední task? Já jsem byl naposledy v reaktore a tady jsem vlastně prebehoval okolo teba. Čo si robil v reaktore? Hore tě číselka, čo sú, čo ti tato nakbliká. Ne, ty si nerobil to, si nerobil. Máš report. Koku report, je to. Yes, kámo, yes, kámo, yes! Yes! Yes, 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 my boy! Dobrá práce, Kuku. Dobre. Jaká dobrá práce, vole. Dobre si sa dojebal, že ja som bol report, že robil som reaktor, tie číselka, a ja som ich robil. A prešiel si okolo reaktoru, čiže tohle si volá, čo musel. Keby si bol dole povedal, že si niečo robil, tak nepoviem aj po slova. Keby si mňa poslouchal hnedka, tak som říkal, že to je Mailor AF. Kto bol ten prvý impostor? Mailor AF. Mailor AF. Fakt Mailor? Hej. Sorry, Ogi, sorry. Ale to si bol suspicious ako koko, že si išiel z fotku.